Čo znamená byť v dnešnej dobe katolíkom? Som práve vo Vatikáne, kde vám chcem bližšie povedať o mojom novom projekte s názvom Spýtaj sa cirkvi. Sú to otvorené podujatia, diskusie, na ktorých sa vy samotní môžete čokoľvek spýtať, čo ste kedy chceli, kňaza, biskupa, reholníčky, či aktívnej ženy alebo aktívneho muža na pôde cirkvi. Sú to vaše otázky ohľadom viery či cirkvi a odpovede mojich hostí na to, čo vás zaujíma. Takto jednoducho chceme ponúknuť priestor dialógu a prijatia pre vás všetkých a vytvárať svoju spoločenstvo. V dnešnej dobe je dôležité, aby sme spolu komunikovali a som veľmi rád, že v októbri a v novembri pôjdeme do viacerých miest Slovenska, do regiónov za vami všetkými. Teším sa na vás a budem rád, ak zostaneme v spojení a ak ma na tejto ceste podporíte. Čaute.